wjeżdża, pan wjeżdża. Pan wjeżdża. Wypadnie ci nasze dwuroczyki. Panie wjeżdża, zaczynamy. Panie wjeżdża, zaczynamy. Już teraz się tutaj był. Idziemy pani. No jakie ciszki. Nikt tu tam nic. Takže keď vám predáme, to sme vám minule hovorili, že vám predáme. A vy kúkajte, jak Nukaj je. Taký dobrý motor. Vidíte, jak je Nukaj. Tak tu je Nukaj. A ešte u zadku. Začnite s Kreatínom. A čujte radio. Bol Na pec. Beam.sk nájdete širokú ponuku športovej Pec. výživy. Nakúpte PCA, gaineri, pretréningovky, spalovače a predovšetkým proteíny pre rast a regeneráciu svalov. Posuňte sa o krok bližšie k svojim cieľom. Una escapada solo para adultos en booking.com. Pero recuerdas que viajas con tu... Takže spadol mi tam telefon. Ďakujem ti. Ty postupuješ ďalej. A ty si stále najväčšia hviezda sveta. OGT Morinu. Ideme na to. Ja chcem, Mare, ja chcem. Ja chcem cukry. Si urobíme shopping. Pozerajte ľudia. Tento tu cukry. Fakt dobrý. Tam sa bude na natáčanie hodiť. Ňam, ňam. Kde je naša hviezda? Hviezda! Hviezda, kedy začneme tancovať? No kedy? Pane hviezda, kedy začneme tancovať? Hej? No už hviezda netancujem. Toto boli dobré 3 videá. Zatiaľ sa majte čus.